Ahojte, ja som Marian Lipovský a vy počúvate podcast Timothy Worship Centra. Ďakujeme, že ste sa ku nám dnes pridali a dúfam, že vás budeme inšpirovať, pomôžeme vám rásť vo viere, v osobnom vzťahu s Pánom Ježišom Kristom a vo všetkom, do čoho vás Pán Boh volá. Užite si túto tému. Dobré ráno, ďakujem za modlitbu. Ľudka ráno hovorila o vzťahu s Bohom a Pali hovoril o tom, ako si môžeme oddeliť čas a ho hľadať a možno vynechať aj hrozienka. A dneska, teraz by som sa zamerala na najznamenitejšiu pieseň. Ten dôvod, prečo chcem hovoriť o piesni, je ten, že Pán Ježiš sa modlí v Getsemanskej záhrade, aby láska, ktorou si ma miloval, bola v nich. Aby sme videli jeho lásku a jeho láska, aby bola v nás. A Boh sám a Božia láska je ako pečatidlo. Keď si predstavíte pečatný prsteň, tak sa otlačí do vosku a zanechá tam svoj obraz. A takto isto Božia láska ako pečatidlo na naše srdce dokáže vyformovať jeho obraz na našom srdci. A táto láska je silnejšia ako smrť. Smrť berie všetko. Smrť berie všetko. A láska, táto láska, Božia láska, tiež berie všetko. A je horúca, je plameňom Hospodinovým a ani odsúdenie, tlaky, skúšky, hriech, teda mnohé vody a ani žiadne prenasledovanie, ani rieky ju neuhasia a nezatopia. Pieseň piesní zjavuje dve veci. Zjavuje, ako veľmi vášnivo nás Kristus miluje. Táto pieseň je v prvom rade o Kristovi. A tiež hovorí o tom, ako môžeme my dozrieť do hlbokej vášnivej lásky k nemu. Pomáha nám identifikovať veci, ktoré sú prekážkou v našom vzťahu s Bohom. Možno sa ti stane, že tie etapy, ktoré budem popisovať, že sa objavíš v nejakej etape, alebo sa objavíš v dvoch naraz, alebo zistíš, že niektoré etapy si absolvoval viackrát. A je to úplne v poriadku. Celá pieseň má dve také hlavné časti. Prvé štyri kapitoly hovoria o tom, ako sa nevesta kochá v dedičstve, ktoré má v Kristovi. A posledné štyri kapitoly hovoria o tom, aké dedičstvo má Kristus v nás. To, aké dedičstvo má Boh v nás, je v žalme druhom v týchto veršoch. Požiadaj odo mňa a dám ti národy tvoje dedičstvo. Slúžte Hospodinovi v bázni, radujte sa s trásením, ľúbajte syna. Sú tam tri veci. Bázeň pred Hospodinom, radosť a láska vyjadrená boskami. Teda vášnivá láska. Bázeň môžeme mať preto, alebo môžeme mať vtedy, keď vidíme jeho majestát. O tom nám hovorí kniha Zjavenia. Radosť môžeme mať, keď vidíme benefity kríža. O tom nám hovorí kniha Rimanom. A milovať ho vášnivo, teda zapojiť aj svoje emócie z celého svojho ducha, dušu, celé vnútro, môžeme vtedy, keď vidíme jeho lásku. A o tom nám hovorí pieseň piesní. Toto len tak okrajovo robím takú zátvorku, že pieseň piesní môžeme interpretovať rôznymi spôsobmi a tu máte všetky možné interpretácie. Tá prirodzená je, že kráľ Šalamún mal vzťah teda s chudobnou Šulamitkou, alebo iná interpretácia hovorí, že Šulamitka milovala chudobného pastiera a ani Šalamún, ktorý sa pokúšal o jej priazeň, si ju nezískal, ona zostala verná. To sú prirodzené interpretácie a potom máme aj duchovné interpretácie, ktoré tiež sú tri. Môžeme sa na túto knihu pozrieť ako na vzťah medzi Kristom a nami ako jednotlivcami, medzi Kristom a cirkvou. No a rabíni vysvetľujú túto knihu ako vzťah medzi Bohom, ktorý je ženich, to nájdete v Izajašovi 54 alebo v Hozeašovi 2. kapitole,
a etnickým Izraelom. My sa pozrieme na tú duchovnú interpretáciu Kristus a individuálny veriaci. V podstate každá interpretácia, ktorá nás vedie do hlbokého vzťahu a do milovania Boha, môžeme také interpretácii žehnať. Ešte skôr, než prejdem na tú pieseň, chcem ponúknuť taký návod, že ako čítať túto pieseň piesni. Prvý verš tejto piesne hovorí, že je to najznamenitejšia pieseň. A tým nám Duch Svätý chce niečo povedať. Hovorí nám, že táto pieseň je hodná našej pozornosti. A predtým sa nachádza kniha Kázateľ, teda ak poznáte trošku Bibliu, keď otvoríte v strede, máte Žalmy, potom je Kázateľ, Žalmy, Príslovia a Kázateľ piesne Šalamunova. Kniha Kázateľ predtým nám hovorí, že ak človek nie je napojený na Božieho ducha, tak je len človek, ktorý putuje a potom všetko je márnosť a ani vtedy, keď mu je všetko dopriaté a môže si všetko vyskúšať, tak k tej radosti nedochádza. A potom nasleduje pieseň piesní, ktorá hovorí, že radovať sa môžeme bez ohľadu na okolnosti. Že ak Boha urobíme svojim centrom, fokusom, ak našim zmyslom života je milovať Jeho, tak potom sa môžeme radovať za akýchkoľvek okolností. V zjavení v 15. kapitole, tam je, mám preklep, v 15. kapitole v 2. a 3. verši je napísané, že pred trónom je sklenné more a na tom sklennom mori stojí zástup Božieho ľudu. A oni spievajú dve piesne. Pieseň Božieho služobníka Mojžiša a pieseň Baránka. A sú niektorí teológovia, ktorí hovoria, že táto pieseň Baránka, hoci nie je zaznamenaná, ale že je možné, že je to pieseň piesní. Tretia vec, ako ju teda čítať, okrem toho, že teda pozorne a že mali by sme chápať aj ten prorocký rozmer tejto knihy. Tretia vec, že my nechceme akademické štúdium len, my chceme prijímať zjavenie. A to zjavenie môžeme prijímať vtedy, keď túto knihu premeníme na modlitbu. Takže napríklad, ak je tam napísané, že Pán Ježiš hovorí, zajala si moje srdce, moja sestra, moja nevesta, tak my môžeme povedať, ďakujem ti, Páne, že som zajala tvoje srdce. A môžeme si pýtať hlbšie porozumenie, môžeme sa pýtať, Páne, ukáž mi, čím som zajala tvoje srdce, čo ťa priťahuje. Keď čítame v piesni 2.10, nože vstaň moja priateľka, moja krásna a poď, tak je to výzva. A my môžeme na to odpovedať, že urobíme záväzok a povieme, áno, Pane, vstanem a výjdem zo svojej komfortnej zóny. A môžeme si pýtať k tomu zmocnenie. Duchu Svätý, zmocni ma vstať a nasledovať ťa a zaplatiť akúkoľvek cenu. Takže tri veci, ako čítať pieseň piesní pozorne a môžeme sa ju modliť. A veľmi dôležité je si to písať. Keď si píšeme, časom zistíme, že Boh ku nám hovorí aj cez ten záznam, ktorý sme si napísali. Tak, začneme druhým veršom, ktorý hovorí o tom, oj, aby ma boskal boskom s boskou svojich úst, lebo tvoja ľúbosť je lepšia než víno. Tu sa nevesta modlí sa k otcovi a modlí sa, aby ju Kristus poboskal. A bosk podľa rabínskeho chápania v tomto verši znamená dotyk Božieho slova. Dotyk Tóry. A keď sa Božie slovo dotkne nášho srdca, tak ho energetizuje. Robí to, čo robí bosk. Keď sa nad tým zamyslíme, čo robí, že je jemný, ale zároveň dokáže urobiť veľmi veľa. A dokáže nabudiť ľudské srdce. Napísané je v 5. knihe Mojžišovej 8. kapitole 3. verš. Nie samým chlebom žije človek, ale všetkým, čo vychádza z úst Hospodinových. My žijeme jeho slovom. Boží bosk je prejav intimity, alebo je to obraz intimity. Máme viaceré obrazy v tejto piesni. Máme aj Božie objatie a Božiu pečať, okrem bosku. Ale bosk robí to, že rozširuje našu kapacitu nášho srdca prijímať jeho lásku.
Nemusíme si predstavovať, alebo nemali by sme si predstavovať, že boskávame teraz Ježiša, hej, že to je taký zmyselný výklad. Je to obraz intimity, ten bosk. V 5. knihe Mojžišovej 30, verš 6 je zasľúbenie. Hospodin tvoj Boh obreže tvoje srdce i srdce tvojho potomstva, aby si miloval Hospodina. To je úžasné zasľúbenie, že Boh je ten, ktorý v nás dokáže vypôsobiť a on aj vypôsobí, keď ho o to budeme prosiť. A nevesta toto už zažila také stretnutie a preto si to pýta znova. Páne, boskaj ma svojim slovom. Začala som sa modliť, inak túto je modlitbu. Boskaj ma, páne, svojim slovom. A začína touto prosbou a na konci knihy to končí pečaťou na jej srdci. Boh a Božia láska sa zapisuje tak hlboko, že nevesta je schopná sa samu seba vydať až tak, že je na nej vyobrazený Kristus. V 3. verši hovorí hovorí ten dôvod, aj v 2. aj v 3. verši hovorí ten dôvod, prečo sa to modlí, lebo tvoja ľúbosť, naschvál som dala rohačka, mi sa to slovo ľúbosť veľmi páči, lebo tvoja ľúbosť je lepšia než víno. A tvoje oleje alebo tvoje masti sú výborné, tvoje meno je rozliata masť. A tu sú také dva dôvody. Jeden dôvod je to víno, že tvoja láska je lepšia než víno. A víno vie byť dobré aj zlé. Víno vie osviežiť, priniesť radosť, je symbolom požehnania, prosperity, ale víno môže byť aj zneužité a môže byť teda symbolom hriechu, závislosti, opilstva. A Boh nie je Bohom, ktorý by nechcel naše potešenie, naopak on je Bohom potešenia, ale tuto nevesta hovorí, že tvoja láska je lepšia než najlepšie požehnanie a než hriech, teda než akékoľvek podradné potešenie. Tvoja láska je lepšia než hriech, to ešte si vieme tak predstaviť, že áno, je to lepšie, ale zisťujem, pre mňa je o mnoho ťažšie pochopiť, že tvoja láska je lepšia než to najlepšie požehnanie. A Božia láska vypôsobuje poslušnosť a pred príchodom Krista nevesta bude úplne poslušná Kristovi, lebo bude vedieť, že Kristus, teda jeho láska voči nej je lepšia než čokoľvek na tejto zemi. A vôňa hovorí o vnútornej kvalite. Keď máte kvet, tak vôňa hovorí o kvalite toho kvetu. Podľa kvetu poznáte, podľa vône poznáte ten kvet. A Habakuk 2.14 hovorí, že na konci, pred príchodom Krista, bude celá zem plná zjavenia slávy Hospodinovej. Boh vylial to meno na zem ako olej, zjavil to meno, vylial ho a tá vôňa sa teraz šíri z Jeruzalema, z epicentra do celého sveta. Raz celý svet bude poznať túto vôňu. Nevesta má víziu a sú to dve veci. Ťahni ma a pobežíme za tebou. Nevesta si vyberá obidvoje. Nie len ťahni ma, alebo nie len pobežíme za tebou. Ťahni ma znamená, ťahni ma, nech som bližšie k tvojmu srdcu a ďaleko od vecí, ktoré ma odťahujú od lásky k tebe. Ona chce byť uctievačka. A pobežíme za tebou znamená, že je to my, je tam plurál. Bežíme nielen vo vzťahu s pánom, ale bežím aj so svojimi bratmi a sestrami. Nielen pre neho, ale spolu s ním a spolu s mojimi bratmi a sestrami. A bežím za ním a on je ten, ktorý udáva tempo. A je tu rovnováha medzi vášňou, v angličtine passion, hej, ťahni ma, a compassion, zľutovaním, službou, milosrdenstvom. Možno sú obdobia, kedy viacej prevažuje ťahni ma a niekedy viacej prevažuje pobežíme za tebou, ale v každom období by mali ísť tieto dve veci spolu, aby sme mohli zdravo rásť. Keď sme najskôr ťahaní, potom sme schopní bežať. A počas behu ste možno zažili, tí, čo slúžite, veľa odmietnutia, rán a rôznych príkorí, takže je dôležité, aby sme boli ťahaní. A milovník beží lepšie než služobník. Ten, kto miluje,
beží lepšie ako ten, kto iba slúži. A Boh na to odpovedá a vovádzajú do komnat. A čo je výsledkom toho, že ona vojde do komnaty, tak čakali by ste, že bude čistejšia, hej? Že tam bude krása. A jej vyznanie je: čierna som, ale krásna. Čierna som, ale pôvabná. A to je paradox milosti. Vidí tieto dve veci naraz. Keď pristupujeme k Božiemu trónu, tak objavujeme svoju hriešnosť. Objavujeme náš hriech. A preto je veľmi dôležité, aby sme objavovali aj krásu, ktorú v nás Pán Ježiš vidí. Tieto dve veci majú ísť spolu. Čierna som, ale krásna. Keď zisťujeme, že sme čierni, tak to nás vedie do hanby. Môže nás to viesť do hanby. Ale keď zároveň zisťujeme, že sme krásni v Božích očiach, tak krása nás, tak tá, to Božie vnímanie našej krásy nás vedie do vďačnosti a tá naša čiernota nás vedie do pokory a my môžeme rásť. Pán Ježiš nie je prekvapený tým, že sme čierni. On práve že naopak hovorí: ja viem, že si čierna a viem, že tam je toho možno ešte viac, ale ja nie som motivovaný tým, že tvojou krásou alebo tvojou čiernotou, ale tá láska vychádza z môjho vnútra. Je to v Božom charaktere, že nás miluje, nie v našom charaktere. Keď porozumieme tomuto paradoxu, že zároveň som čierna, zároveň som ale krásna, tak to mi umožňuje otvoriť svojho ducha a nebáť sa a utekať k nemu. Keď sme zatvorení, tak vlastne možno hovoríme: Páne, odpusti mi, neodmietaj ma, už nikdy neurobím tento hriech. Ale keď sme otvorení, bežíme k nemu a hovoríme: odpusti mi, Páne, zrešila som, ale ďakujem, že mi odpúšťaš a že ma miluješ a že som v tvojich očiach stále krásna. A sú štyri veci, prečo sme krásni v Božích očiach. Je to Boží charakter, je to Božie srdce, lebo krása je v očiach vidiaceho. To, že sme krásni, je v Božom srdci, je v jeho očiach. Po druhé, sme pre ňoho krásni, pretože nám dal spravodlivosť, 2. Korinským 5.21, pretože nás urobil synmi, Rímanom 8.15, a pretože nás vidí vo večnosti. On nás vidí, ako ho budeme milovať aj o milióny rokov, ako s ním budeme kráčať. On nás vidí vo večnosti. A nevesta sa teda díva na svoju čiernotu aj na svoju krásu a potom prichádza do krízy. Prvá kríza. Je to kríza hanby a odmietnutia. A hovorí vo veršoch 1:6-7. Nehľadte na mňa, že som počerná, že ma opalilo slnko. Synovia mojej matky hnevali sa na mňa, urobili ma strážkyňou vinice. Svoju vlastnú vinicu som nestrážila. Povedz mi ty, ktorého miluje moja duša, kde pasieš stádo, kde mu dáš odpočívať cez poludne? Prečo si mám zahaľovať tvár pri stádach svojich druhov? Opisuje 5 veci vo svojom živote, ktoré na ňu tlačia, doliehajú. Cíti sa zahambená, nehľadte na mňa, lebo ľudia vidia aj zlyhanie. Cíti sa odmietnutá nahnevanými bratmi, ktorí možno odsudili jej horlivosť. Je prepracovaná, strážila iné vinice a svoje srdce nestrážila. A takisto slúži Bohu obďaleč. To zahaľovať tvár, to si zahaľovali cudzinky, keď slúžili s Izraelom, tak si zahaľovali tvár. A tento potom nasleduje teda zúfalý výkrik: Pane, kde ty pasieš? A pozrite sa, ako Kristus odpovedá: či nevieš, ty najkrajšia medzi ženami? Či nevieš? To není či nevieš výčitka, ale to je či nevieš? Či nevieš, ty najkrajšia medzi ženami. On vie, on toto všetko vie, že nestrážila svoju vinicu, a tak začína jednať s jej hanbou a odmietnutím a hovorí jej,
Vidí po stopách oviec, choď po stopách tých, ktorí šli pred tebou, aby tvoje srdce nezahorklo, keď si odmietnutá, aby si sa nedostala do izolácie. Drž sa v spoločenstve. Dáva jej prvú odpoveď. Drž sa v spoločenstve, ak sa cítiš zahambený, odmietnutý. Po druhé, pas svoje kozliatka proti sebeckosti a strachu. Staraj sa o tých, ktorí sú ešte menšie detičky v Kristovi a vezmi tie zodpovednosti a krm ich. A tretiu radu, ktorú jej hovorí, pas ich popri obidliach pastierov, teda zostávaj pod autoritou, aby si sa vyhla bezzákonnosti a nezávislosti. A tiež o nej hovorí tri veci. Prirovnávajú faraón mal kone, a takému koňu ju prirovnáva. A to boli najznamenitejšie kone v tom čase. Silné, vytrenované, zručné v boji. A on jej hovorí, ty si silná ako tento kôň. A tvoje líca, teda tvoje emócie sú krásne, lebo ja som ten umelec, ktorý ich robím krásnymi. A tvoje hrdlo, teda tvoja vôľa je poddajná, lebo má náhrdelník. A potom jej dáva zasľúbenie, my ťa ozdobíme zlatými ozdobami. Tu hovorí Trojica, Božia Trojica, my ťa ozdobíme Božou krásou. Hej, zlato, striebro znamená spasenie, my ťa ozdobíme. Tak ak si v tej fáze hanby a odmietnutia, tak zostaň v spoločenstve a pozri sa okolo, či nie sú nejaké kozliatka, ktoré treba nakrmiť. A zostaň pod autoritou a počúvaj, čo ti pán hovorí, že si v jeho očiach krásny, krásna a že on ťa ozdobí, aby si ho vedela milovať. A potom vstupuje do tej nádhernej etapy, po ktorej vždy všetci túžime. A to je jeho komnata, v ktorej sa môžeme nasýtiť všetkého možného dobrého, v ktorej sa nevieme vynadívať, aký je krásny. Už ho nepoznávame len ako spasiteľa, uzdraviteľa, už ho poznávame aj ako toho, ktorý je nádherný. A poznávame aj svoju identitu, že som Ruža Šáronská, Lalia Údoli. To znamená, keď môžeme hodovať s jeho slovom, zisťujeme, aký sme. A tu sa ona dostáva do fázy, že hovorí, že som nemocná od lásky, že veľmi chcem sa cítiť tým, čo máš. Až sa nakoniec nevesta zameria na svoje vlastné duchovné šťastie. A poznáte to, keď zažijete Božiu prítomnosť, chcete ju zažívať miliónkrát. A potom príde tá fáza, že zrazu zistíte, že ja vlastne to chcem zažívať preto, aby som mala dobrý pocit. A tak jej Pán Ježiš dáva výzvu tejto neveste, Kristus dáva výzvu, opustí tú komfortnú zónu, vidí na vrchy, tam, kde skáčem, poď so mnou na tieto vrchy. A vstaň, moja priateľka, moja krásna, a poď a ukáž mi svoju tvár. A viete, čo mu hovorí nevesta? Ona sa bojí ísť na tie vrchy a hovorí mu, obráť sa ty a ty choď sám. A pán ju neodmieta, pretože že nemá silu vstať a ísť na tie vrchy. Je rozdiel, či stojíme v rebelii a je rozdiel, či nevieme vykročiť, pretože sa bojíme. A pán toto rozoznáva. Človek to možno v nás nerozozná, ale pán to v nás rozozná, keď sa bojíme. A pozrite sa, čo on robí. On robí to, že odtiahne svoju prítomnosť od nej, nie že by ju opustil, ale že ona ho prestane vnímať a začne ho hľadať a hovorí, že hľadala ho po nociach a nemohla ho nájsť. Vrchy sú prekážky ľudské, demonické, ale pán sa stiahne, aby sa v nej zobudila tá túžba po ňom. To je tá láskavá disciplína. A potom jej hovorí o tom, že u mňa je bezpečie. Máme tam taký obraz v tej kapitole 3, 6 až 11 je, že vidí Šalamúnovú posteľ a okolo sú junáci, teda všetko silní muži.
čím je vyjadrené, že tam, kde som ja, tam je bezpečie, hovorí kráľ. Ak ťa Boh volá na vrchy a máš pocit, že sú to príliš veľké prekážky, že sa bojíš, tak chcem ti povedať, že Boh ti hovorí, že tam, kde je On, tam je bezpečne. Je bezpečnejšie s ním na vrchoch, je bezpečnejšie ako niekde dolu v údolí, kde sa predtým krmila. Je bezpečnejšie na vodách ako v loďke, ak je na tých vodách, ak po nich kráča Pán. A toto hovorím aj sebe, to je niečo veľmi ťažké, čo sa učím aj ja dôverovať mu, že on je bezpečný líder. A potom nad ňou prorokuje a hovorí jej úžasné veci. Hovorí jej, aké má oči. Oči znamenajú duchovný vhľad. Vlasy. Áno, vlasy je obeť. Prinášam obeť zasvetenia. Zuby, to je dospelosť, že nie je štrbavá. Že je aj v duchovnom svete, aj v tom fyzickom svete. Nič jej nechýba. Rty, to je naše vyjadrovanie. Ústa, to je naša intimita, ako granatové jablko. Líca, to sú emócie. Takže on ju opisuje, ako ju vidí. A možno ešte niektoré veci len pučia, len rastú, ale on to nad ňou prorokuje. Pretože je napísané, že Pán Ježiš povoláva to, čo nie je, aby bolo. Tak nad ňou vyslovuje tieto krásne slova. A výsledok je, že nevesta hovorí áno. V kapitole 4:6 áno, odídem k vrchu Mirhy a k vršku kadiva. Áno, Mirha znamená, to je bylinka, ktorá sa dávala, keď sa balzamovala mŕtvola. Mirha znamená smrť. Ona je sladká, ale zároveň znamená smrť. A ona hovorí, áno, páne, ja zomriem samej sebe a pôjdem na tie vrchy, na vrch kadiva, čiže vrch modlitby. Áno, zomriem samej sebe, budem s tebou v spoločenstve, pôjdem tam, kde si ty. To, čo ma fascinuje na tomto, že ona hovorí, čierna som, ale krásna. A on jej hovorí, si krásna. Si krásna. Ona hovorí, páne, ja nemám silu vstať ísť na tie vrchy. A on jej hovorí, neboj sa, ja som s tebou. A prorokuje veci, ktoré ešte nie sú, aby boli. Keď vstane, tak Boh na to odpovedá úplne fascinovaný. Zajala si moje srdce. Zajala si moje srdce, sestra moja, snúbenica. Zajala si ma jedným pohľadom, jednou reťazkou svojho náhrdelníka. Peklo nepremohlo Pána Ježiša. Ale to, čo ho premáha, je naša poslušnosť a naša vydanosť. Jej srdce je zavretá záhrada. Ďalej sa píše o tom, že je zavretá záhrada, že sú tam koreniny, ktoré voňajú. A zavretá záhrada znamená, že to je záhrada, ktorá je pre kráľa, kde nemôže si hocičo prísť. Je to čistá záhrada sveta, pripravená preto, aby vošiel Kristus. A potom v piesni 4:16, to je ten zlom v celom príbehu. Doteraz nevesta hľadala, čo môže mať v Kristovi a odtiaľ to bude Kristus hľadať, čo má v neveste. A pieseň piesni 4:16 hovorí, prebuď sa sever a príď a juh, prevej moju záhradu. A prevej severný a južný vietor, príď a prevej moju záhradu, rozvoňaj jej balzamové kríky, nech vojde môj milý do svojej záhrady a okusie výborné plody. To, že ona je schopná povedať, páne, moje srdce je tvoje, moja záhrada je tvoja, je preto, že Boh predtým jej hovoril, aká je krásna a ako ju vidí. A to v nej, to ju energetizovalo, to slovo. Nabudilo ju, takže je ochotná otvoriť svoju záhradu a pustiť ho dovnútra. A v tomto bode sa stáva pánovi dedičstvom. Už nežije len preto, aby prijímala pánovo dedičstvo do svojho života, ale aby ona bola dedičstvom. A už sa ani nebojí pánovho testovania. A preto vstupuje do ďalšej etapy, a to je dvojaký test zrelosti. Prvý test je, že pán k nej príde v noci a prichádza k nej ako muž z Getsemane, ako muž utrpenia. A hovorí, klope jej na okienko a hovorí, poď so mnou, maj so mnou spoločenstvo v utrpení.
A ona je poslušná, ona povie, už som zvliekla svoje špinavé šaty, už som sa očistila, už som si umila svoje nohy v milosti. Ani sa nebojí studených vetrov severných, čo je súženie, ani južných vetrov, čo je občerstvenie. Už zomrela samej sebe. A ona je poslušná a vstane a ide otvoriť. A ako otvorí, tak vidí, že Pán Ježiš tam už nie je. Že odišiel. Že odtiahol svoju prítomnosť. Pamätáte si, ona volala, ťahaj ma. A toto je ten moment, kedy on odťahuje svoju prítomnosť. A nie je to preto, že by bola neposlušná, ale je to preto, že je poslušná. A toto nazývajú niektorí ľudia, že teológovia, že to je temná noc duše. To je to, čo zažíval Job. Ruka Božia bola ako keby odtiahnutá z jeho života, nie pre jeho neposlušnosť, ale pre jeho poslušnosť. Otvorila som svojmu milému, ale môj milý už odbehol, odišiel. Pán sa pýta v tomto teste, budeš mi poslušný, aj keď ma nebudeš cítiť? A potom je druhý test, keď ide po meste a hľadá svojho milého a nájdu ju strážcovia, nájdu ju autority a zbijú ju a zoberú jej plášť. Urobia jej rany a zoberú jej duchovné prikrytie. A ona už nemôže slúžiť. Budeš ma milovať, aj keď ti vezmem to, po čom hlboko túžiš, aj keď ti vezmem tvoju službu. A ona odpovedá. Prichádza k dcéram jeruzalemským, čo sú mladší kresťania vo viere. A hovorí, ak nájdete môjho milého, čomu oznámite to, že som chorá od lásky? Pamätáte si, ona bola chorá od lásky, keď sedela v jeho prítomnosti a krmila sa. A teraz znova vyznáva, ja nemôžem bez teba žiť, ja ťa stále milujem. A potom je jeden úžasný text, nad ktorým by som rada niekedy ešte viacej rozjímala. Je to v 5. kapitole 10 až 16. To je, alebo 9 až 16. To je najkrajší opis Pána Ježiša v Biblii. Keď chcete vedieť, ako vyzerá, tak tu je najkrajší jeho opis. Ona hovorí, Pán Ježiš odtiahol od nej svoju ruku, ona ho nevníma a ona hovorí, Pán Ježiš je biely, je žiarivý, je rumenný, je ľudský, je Boh aj človek zároveň. Je výtečný, to slovo výtečný, keď si pozriete, originál je vlajka, ktorá trčí nad všetko. Výtečný nad iných 10 tisíc, v angličtine chief among 10,000, to sa mi páči, akože šéf medzi 10 tisícami, že on vytrča nad všetko. Jeho hlava, teda jeho líderstvo je zo zlata, je božské. Má čierne kučeravé vlasy, takže som v rodine. Čierne kučeravé vlasy hovoria numeri 6, hovoria o vlasoch, o tom nazarejstve. Čierne znamená, že nestarne. Jeho moc, jeho zasvetenie, jeho odovzdanosť nestarne, sú čierne. Oči sú ako holubice, to znamená, že jeho vhľad je čistý, vyživujúci a že tie oči sú presne posadené ako drahokam, to znamená, sú na správnom mieste, správne vidí veci. Jeho emócie majú rôzne vône. Boh dokáže vnímať aj radosť, aj hnev zároveň, čo my nedokážeme. Ďalej, jeho rty sú čisté, dávajúce milosť. Jeho ruky robia božské skutky. Jeho ruky sú obliny zo zlata. Hej? Zlato znamená niečo, čo je Božie. Jeho trup alebo brucho, slonová kosť. Slonová kosť, slon musí zomrieť, aby mohla byť slonová kosť použitá. Čiže hovorí o kríži, o jeho zľutovaní. A Zafír hovorí zase o nebi, lebo Zafír je modrý, jeden z odtieňov. Hej, čiže jeho zľutovanie je nebeské, obložené Zafírmi. Jeho nohy ako mramor.
mramorové stĺpy, teda pevné, neotrasiteľné, krásne, stabilné. A on je ako ceder z Libanona. Ceder je veľmi vysoký strom, ihličnatý, ktorý vytrča takisto a je nádherný. A potom hovorí o jeho ústach, teda o jeho intimite, že intimita s ním je presladká, celý je prežiadúci. A toto je môj milý, toto je môj priateľ, dcéry Jeruzalema. Takže v tej najtemnejšej noci ona dáva toto vyznanie a to je to, čo Job hovorí. Doteraz som počul o tebe, ale teraz ťa vidí moje oko. V tej najtemnejšej noci. A Pán potom prerušuje toto obdobie testovania, prerušuje svoje mlčanie a hovorí: krásna si, priateľka moja, ako Tyrka, teda hlavné mesto severného Izraela, pôvabná ako Jeruzalem, teda hlavné mesto južnej časti Izraela, strašná ako vojsko so vstýčenými zástavami. Viete si predstaviť, keď išiel víťazný pochod vojska, tak všetci mali proste vlajky a tak vchádzali do mesta. A taká to je nevesta, ktorá vychádza z tejto skúšky, lebo porazila svojich najväčších nepriateľov. Tí najväčší nepriatelia sú v srdci. Dokázala sa mu úplne vydať a Ježiš je zajatý jej extravagantnou láskou. A už končím. Posledná. A tam sú ešte také verše, ktoré hovoria o tom, že zažíva prenasledovanie, že časť ľudí sa jej posmieva a časť vidí to, aký má vzťah s Bohom. Ale Pán Ježiš sa postaví na jej obhajobu a hovorí o nej znova, aká je krásna. A potom je táto piata posledná etapa, v ktorej Pán Ježiš jej hovorí: polož ma ako pečať na svoje srdce. A si to predstavte, áno, pečať znamená, že zoberiem to pečatidlo a urobím ten otlačok. Pán Ježiš hovorí: zober ma ako pečať, polož ma na svoje srdce, ako pečatný prsteň. Boh je spaľujúci oheň a on túži tento oheň lásky vložiť do nášho srdca, vyobraziť svojho syna na našom srdci. A nevesta v tomto bode vyznáva, kráča v zdravej seba dôvere a vyznáva tri veci. Vo verši 8-10. Ja som múrom a moje prsia sú ako veže. Vtedy som bola v jeho očiach ako tá, ktorá našla pokoj. Ja som múrom znamená, že mám správne nastavené motívy, mám nesebecké motívy. Moje prsia sú ako veže, som vám nepovedala, to je tiež krásny obraz. Prsia sú dvojičky. Viera a láska. Nimi sa krmia deti. A tu hovorí, že sú ako veže, že je pripravená krmiť, má schopnosť krmiť a chodí v pokoji, pretože jej emocionálne prekážky sú odstranené, pretože poznala Božiu lásku. A ďalej sa píše, že nevesta žije pred očami kráľa, už nežije pred očami človeka, je mu úplne vydaná. A začína sa prihovárať za svojich mladších súrodencov. A to, čo je na konci, na záver, je, že hovorí: utekaj, môj milý, a buď podobný srne alebo mladému jeleniu na vrchoch vonín. A to je to, čo čítame v zjavení, keď duch a nevesta hovoria: príď. Ona sa prihovára za cirkev, ale prihovára sa za to, aby Pán Ježiš prišiel. Polož si ma ako pečať na svoje srdce. Pane Ježišu, ja som síce povedala všetky tieto veci, ale pýtame si túto pečať na naše srdce. Pýtame si, aby si nás tam doviedol. A ďakujeme ti, že hoci sme čierni, ty vstupuješ do našeho života a pýtaš sa nás: miluješ ma? A tebe stačí to malé áno, ktoré je skryté v našom srdci, o ktorom
Možno si ho ani my neuvedomujeme, ale tebe to stačí a ty ho voláš k životu. A pýtaš sa druhýkrát, miluješ ma? Ďakujeme ti, Pane, že ty vieš. Ty vieš. Ty si vedel aj pri Petrovi, že ťa zradí. Ale ty vidíš do jeho srdca a tú jeho túžbu ťa nasledovať a ťa milovať. Ďakujeme ti, Pane, že nás neopúšťaš preto, že zlyhávame, ale naopak povolávaš k bytiu to, čo nie je, aby bolo. Ďakujeme ti, Pane, že keď sa bojíme, tak jednáš s našim strachom a voláš nás na vršky chodiť v moci vzkriesenia. Pane, stojíme nad tým v úžase a stojíme nad tým v úžase, že aj keď sú temné noci našej duše a ty nás vedieš tými temnými nocami, Pane, že výsledkom je, aby sme ťa lepšie videli, aký si. A ja sa iba modlím, Pane, aby sme ťa takto mohli vidieť. A keď sa nás naši mladší súrodenci, dcery jeruzalemské, keď sa nás pýtajú, čo má tvoj milý nad iného milého, čo máš ty, Pane, že aj keď si nás opustil, aj keď nám nenaplňaš naše prosby, čím to je, že ťa milujeme? Pane, otvor naše srdce, naše ústa, aby sme vedeli vyznať túto tvoju krásu. Aký si? Daj nám poznať tvoje emócie, tvoju tvár, tvoje oči, tvoje brucho, tvoje ruky, nohy, Pane. Daj nám to poznať. Amen. Ďakujeme, že ste počúvali podcast Timothy Worship Centra. Ďakujeme hlavne všetkým vám, ktorí za nami stojíte modlitebne a finančne a takto s nami spolupracujete. Aj vďaka vám naše služby môžu bežať aj naďalej. Ale ak nás ešte nepodporujete, chcem vás poprosiť, mohli by ste sa modliť a pýtať Pána Boha, či sa nemáte stať našimi partnermi služby aj vy. Týmto spôsobom sa naša služba stane aj vašou. Možno ste boli počas mnohých rokov nejakým spôsobom požehnaní cez službu a piesne Timothy kapely, cez Transformation Tour, TVC školu, live streamy na našom YouTube a cez iné naše služby. A tak vaša pravidelná alebo príležitostná finančná podpora pomôže zase nám pokračovať službe ďalej. A nezabudnite, žiadny dar nie je príliš malý. Ak sa vám naše podcasty páčili, môžete sa prihlásiť na odber, môžete to zdieľať so svojimi priateľmi na sociálnych sieťach alebo pre viac informácií navštívte našu stránku tvc.sk. Tam tiež nájdete možnosť dostať sa ku CD-čkám kapely Timothy, knihám a iným materiálom, ktoré sme vydali. Podporiť nás môžete aj priamo cez náš QR kód alebo na našej web stránke cez náš bankový účet. Ďakujeme, že ste s nami a buďte požehnaní.